Dobre. Kde ďalej? No, keď idem ďalej doľava alebo doprava, nemáš tam slepý uhol, že mne vidíš? Keď ideš len za strom. No, dobré, na druhú stranu, odkiaľ môžem? Hoci kde? Aj tam ďalej, ďalej? No. Nie zavadzia ti ten strom, teraz ma ešte vidíš? No a? Ešte stále? Furt. Tam môžeš. Dobre. Pod vodu idú, no.
na to. Toto bolo štvrť plynu len. Čo mi šlo, dobre? Daj viac, skús. Viac plynu? A kade mám? Tuto. Tak odjem tady tam povedem. Hej, áno, tak. Viac nechcem, lebo zničil by som ich fakt teda toľko. Niečo dobre? Môže byť. Môže dobre. Tichá voda. Budem teda vyčurovať, lebo ešte tie batúky som použil, ak druhý vody a vieš. Keď stačí, a do tejto sú silné, za slabé.